Takže ľudia, dneska vám ukážem, ako som urobil short, ktorý som aj editoval. Môžem vám to teraz ukázať. A bude to na mojom oficiálnom YouTube, to sa máte na čo tešiť a pozerajte sa na to. Nechám vás na tom iba pozerať. Takže to je všetko, čo som vám chcel oznámiť. Maj sa krásne. Čus.